Vážení diváci, vítame vás v našom naučno-zábavnom programe. Aj profesor schýbi. A teraz privítame našich hostí. Tak ešte raz dobrý večer. Nech sa páči, usaďte sa. Tak sa našim divákom predstavte. Tak, volám sa Aleš Kludil, mám 18 rokov, chodím do školy Gymnázium Ivana Kupca 4. rok a dúfam, že zmaturujem. Tak ja sa volám Anna Lebocová, taktiež chodím na tú istú školu. Mám 18 rokov a pochádzam z Horného Trhovišťa. Môžeme teda prejsť na prvú súťažnú otázku, na ktorú sme sa pýtali v uliciach Hlohovca a na Gymnáziu Ivana Kupca. Otázka znie, na akom kontinente ležia štáty Európskej únie? Tak Majka, teraz sa môžeš ísť spýtať do publika. Vedeli by ste nám odpovedať na súťažnú otázku, na ktorom kontinente sa nachádzajú štáty Európskej únie? Európa. Správne. A teraz si skúste tipnúť, koľko odpovedali správne. Tak prednosť má dáma, Anna. Tak, ja neviem, tipujem, ale tak traja. Napíš to prstom. A Aleš? No, ja našim Hlohovčanom verím, tak tipujem 8. Na ktorom kontinente ležia štáty Európskej únie? Určite v Európe, keď je to Európska únia. Na ktorom kontinente ležia štáty Európskej únie? Keď sa padlo vám volačo. To si nevšímajte, na ktorom kontinente ležia štáty Európskej únie? A my sme do Európskej únie, nie? Však tak, no. Ja neviem, to dá Fico volačo na Euromikle. Neviem, volačo. Fico, aj Zlota, aj s Maďarmi. A viete mi povedať som príklad na nejaký kontinent? Čo tak hoveď, my sme kontinent veľký. Kanada. Kanada? Ne, to není v Európskej únii. Hoveď je. Si rozmyslím. Ako sa volá kontinent, na ktorom ležia štáty Európskej únie? Ázia. Na ktorom kontinente ležia štáty Európskej únie? V Európe. To je kontinent? Áno. To nie je svetadiel? Nie je kontinent, aj svetadiel. Ale svetadiel je Eurázia potom, aby ste vedeli. Na ktorom kontinente ležia štáty Európskej únie? Na európskom kontinente. Ako sa volá kontinent, na ktorom ležia štáty Európskej únie? Amerika. Takže správne odpovedali traja. Vyhráva Anna.
Tak teraz prejdeme k druhej súťažnej otázke, ktorá znie: koľko rokov trvala 30-ročná vojna? Tak skúste si tipnúť. Aleš? 2. Anna? Ja zostávam stále verná tomu svojmu číslu, takže 3. Teraz sa spýtame publika. Vedeli by ste nám odpovedať na otázku, koľko trvala 30-ročná vojna? Správne. Tak teraz si opäť pozrieme do krútku. Koľko rokov trvala 30-ročná vojna? 403. Dobrý deň, mladí dámy, môžem sa vás pýtať pár otázok? Mladýcho, čo by si si rada? Skúste teda. My z kostola ideme, u nás zastavujete, musíte zvárvať. To bude len chvíľočka. Prvá otázka. Koľko rokov trvala 30? No nie, tak nič nevieme, ale víme, že sme boli najlepšie v škole, ticho buď hovor. Mami, ty sme spolu sedeli. Hovorte, detečka. Koľko rokov trvala 30-ročná vojna? Čo? Ešte raz nepočujeme, hovorte hlasnejší slečna. Koľko rokov trvala 30-ročná vojna? Tak keď bola 30-ročná, tak... To sme sa učili vo materi. Nie. No, robíme to jednka. To, najmä to. Koľko rokov trvala 30-ročná vojna? 4. Nie. 6. Koľko rokov trvala 30-ročná vojna? To nie je detečka. Určite? Určite. Koľko rokov trvala 30-ročná vojna? 1826. Určite? Koľko rokov trvala 30-ročná vojna? 14. Že jedna. Počet správnych odpovedí boli 2, takže Aleš. Vymenujte aspoň 2 vybrané slová pod C. Znie ďalšia otázka. Vaše tipy? No vidím, že to už je pomaličky na hrane. Tak dáme 1. Aleš? 3. Naše publikum? Vedeli by ste odpovedať na našu otázku? Vymenujte aspoň nejaké vybrané slova pod C. Neviem. Tak dozviete sa potom. Viete mi vymenovať aspoň 2 vybrané slova pod C? Zelenina, cibula. Cylinder. Počkaj. Vybrané slova. Ja už nič neviem. Hlušenka moja, ja už nič neviem. Poď sa mení. Vieš mi vymenovať aspoň 2 vybrané slova pod C? Vybrané slova pod C neexistujú. A v svojej bicykel je 3/4. Pretože tak už je?
A kto to tak uzakonil? Ľudovič Štúr? A kto to tak uzakonil? Čo je za otázku? Ja neviem. Viete mi vymenovať aspoň dve vybrané slova pod C? Celula, týchto. Vieš mi vymenovať aspoň dve vybrané slova pod C? Vybrané slova pod C som bol. Absolvovať bicykel je prečo tvrdej? Lebo to je tvrdé slovo. Vieš mi vymenovať aspoň dve vybrané slova pod C? Pod C nie sú žiadne vybrané slova. Viete mi vymenovať aspoň dve vybrané slova pod C? Haló, pane! Cibola? Cibola. A cibola je tvrdým I? Ja? Cibola je tvrdý koreň. Počúvajte si tak, nie? Ale to ani I. Přesná I. Odzneli 4 správne odpovede, takže Aleš sa k tomuto číslu nachádza najbližšie. Zase raz. Alešovi tá trojka vyšla, konečne. Takže po tretej otázke následuje taká kultúrna vložka. Dáme prednosť dáme. Nejakú vtipnú príhodu. Vtipná príhoda. Ha, ja už viem, čo vám poviem. Asi pred dvoma týždňami vtedy bol štrajk a takže sme boli doma a babka, spala som a zobudila som sa len na to, ako moja babka plače, kričí, že teda čo sa stalo, alebo čo, tak idem. Ježiš, Ani, nám požralo kačice. Pozerá, že jaké kačice? Normálne, došla kuna a všetkých požrala. Pozerám, že však teda, koľko kačic, jaké kačice? Však všetkých 10 kačic. Ježiši Maria, čo budeme teraz robiť? Ja neviem. A ona, že tak volačo teda proste išla do dvora, tam ich teda volako nahádzala na kopu a že teda sa budú musieť obrať a tak. Akože myslím z toho peria, áno. No, a tak. No a za chvíľočku, tak som išla si láhnuť, za chvíľočku zas. Že teda, čo sa stalo? Volala som mamine, normálne, a hovorím jej, Danka, požralo nám kačice. A Danka, tá celá vystresovaná, čo, že sme ich mali pondelok zabíjať, neviem čo. A za chvíľu zase len počujem, Ježiš, Danka, ja si musela normálne barvičku dať. Ježiši, však ja to nezvládam. A Danka, tak však dobre, nevadí. No ja neviem, ale asi dám aj ďalšiu. Takže asi takto nejako prebiehala naša zabíjačka kačíc, ktorá sa mala odohrávať asi o 3 dni. Neskôr celá rodina sme potom zabíjali kačice, ktoré už vlastne boli. Takže ďakujeme za vašu vtipnú príhodu. Aleš? Takže zabíjačka sa aspoň skončila v zábave, ale nám sa stala tiež jedna vtipná príhoda, čo sa týka prípravy našej stužkovej slávnosti. Jedna pani profesorka si vybrala veľmi zodpovedného študenta, ktorý mal dopraviť do svojej dediny, tam, kde býva, do Trakovíc, blúzku a sukňu a dala mu to zabalené v igelitke.
V to ráno sme ale museli ísť ešte na prípravy do Empírového divadla všetci, tak ten spolužiak si zobral svoju igelitku aj s vecami tuto do Empírového divadla. A mali sme tu strašne veľa práce a v tom zhone tú igelitku nejako zabudol. Spolužiak sa ponáhľal na autobus do Trakovíc a igelitka tu zostala. A jedna veľmi aktívna spolužiačka, dve aktívne spolužiačky našli tento veľmi exkluzívny balíček a rozhodli sa ho zabaliť do tomboly. Ale predtým, než ho zabalili, si ho ešte jedna primerala a hovorí: tebe není dobré, to je Elko. Našťastie sa večer rýchlo na to došlo a balíček sa rozbalil a dopravil sa na poslednú chvíľu. Takže vás všetkých poteším, nikto nevyhrá tento balíček. Môžeme teda prejsť ďalej k súťažným otázkam. 4. otázka znie: na ktorý deň v týždni tento rok pripadá Veľkonočný pondelok? Skúste si tipnúť. No, ja zvolím zlatú strednú cestu a dám 5. A Anna? Tak ja spravím taký priemer, tak ja dám 2,5. Či nedá sa? Nedá. Dám teda 4. Spýtame sa aj publika. Tak spýtam sa vás, na ktorý deň v tomto roku pripadá Veľkonočný pondelok? Na útorok. A minulý rok pripadal na ktorý deň? Na stredu, to bol na stredu. Viete mi povedať deň, na ktorý tento rok pripadá Veľkonočný pondelok? Sobota. Na ktorý deň v týždni pripadá tento rok Veľkonočný pondelok? Veľká noc bola. Tak budúci rok bude pripadať na ktorý deň? Na pondelok, mladá pani. Ty? Na 100%, toto nás neočíterte. Vieme, kedy sa oslavuje. Chodíme aj do kostola. Viete, že ako spávaš. Ja kostol nespávam. Nie, a kde spávate? Jak dojde? Kde je teplo? Budete kde spať? Pozdravíram. Na ktorý deň v týždni pripadá tento rok Veľkonočný pondelok? Na pondelok. A minulý rok pripadal na ktorý deň? Na pondelok, vždy je to pondelok. Viete mi povedať deň, na ktorý tento rok pripadá Veľkonočný pondelok? Štvrtok. Na ktorý deň v týždni pripadá tento rok Veľkonočný pondelok? Na prsto na pondelok. Bez váhania. Na ktorý deň v týždni pripadá tento rok Veľkonočný pondelok? Veľkonočný pondelok je od... Správne odpovede boli 4 alebo 5, takže... Takže ako sa rozhodne? Obidvaja? Ja chcem. Anka? Áno, Anka. Tak ste si odhlasovali Anku. Ale smola. Tak dáme aj toho Aleška.
Ďalšou a zároveň poslednou súťažnou otázkou je, kto uzákonil spisovnú slovenčinu? Vaše tipy? Ja tipujem 4. 5. Sa to otočilo? Tak spýtam sa vás. Spýtame sa vás. Otázku, kto uzákonil spisovnú slovenčinu? Spisovnú slovenčinu? Odpovieš nám ty? Našuškajte mi. Tak... Nesprávne. Viete, kto uzákonil spisovnú slovenčinu? Víš, ulejeme na to. Ulej! A viete mi povedať, kto uzákonil spisovnú slovenčinu? Musíme si na to ulejeme. Ulás. To je napraví, ne? Dobré je vínko. Fajnové. Ťučko. Odrušate ho. To neviem povedať. Neviem. To sme sa učili, ale zabudol som. Kto uzákonil spisovnú slovenčinu? Kto uzákonil spisovnú slovenčinu? To budeme v telke? Jedinka sústredila, premýšľaj, škole dneska učiteľka. Ktorý Slovák bol taký najdôležitejší pre nás? Pre nás? Neviem, ako Gaško. Tak Bernolák, alebo Šúr. Ten žil ešte kedy za našej éry, keď sme vtedy bola kedy. A to je aká generácia? Naša, keď sme chodili do školy. Kto uzákonil spisovnú slovenčinu? Svieta Kuberta. Kto uzákonil spisovnú slovenčinu? Kto uzákonil spisovnú slovenčinu? Lajos Košut, či? Odzneli dve správne odpovede. Bližšie k tomuto číslu sa nachádza Aleš, takže toto kolo vyhral Aleš. Teraz počítame. Aleš 4-krát uhádol, Anna len 2-krát. Čiže víťazom sa stáva Aleš. Pripravili sme si pre teba aj milé prekvapenie. Máme pre teba darček. Nech sa páči. Popuč si. Aha, práve som dostala papierik z réžie, že niektoré otázky boli zamenené, tak sa veľmi ospravedlňujeme pánom profesorom. A pripravili sme si pre vás ešte jedno malé prekvapenie v podobe hudobného čísla
od Majky Janičkovej.